Kultúra korupcie je umenie. Chceme lepšiu krajinu! Chceme lepšiu krajinu! Proste u nás na Slovensku všetko trvá veľmi dlho. Ten systém sa to snaží len ututlať. Mne sa to jednoducho nepáčilo, tak som dal podnet na inšpekciu životného prostredia v Žiline. Čo som sa zaplakal. Zastrašovať ich, tak to už je kriminálna činnosť. A vtedy som si povedala, že dosť, že toto teda nie. Postavme sa nespravodlivosť a korupcii, keď ju vidíme, pretože kto, keď nie my, a keby, keď nie teraz. Nechajme to tak, keď sa nás niečo týka, keď sa to týka našich práv, tak sa vyjadrime k tomu. Treba robiť a nebáť sa vyjadriť svoju nespokojnosť.